Vítajte pri predstavení ďalšej dôležitej novinky v portfóliu BMW. Dnes sme si pre vás s Vladom pripravili trojku. Jasné, za mnou nestojí trojka, ale úplne nová ich zjednotka. V jej prípade ale trojka zohráva veľmi dôležitú úlohu. Na Slovensku patrí medzi top 3 najpredávanejšie modely značky. Ide o extrémne dôležitý model pre BMW aj z celosvetového pohľadu a do tretice na náš trh vstupuje tretia generácia najmenšieho SUV alebo SAV z dielne Mnichovskej automobilky. My si dnes predstavíme rovno dve auta. To po mojej pravej ruke je prevedenie M Sport a vedľa Miša sa nachádza X-Line. Obe tieto verzie sa odlišujú hlavne dizajnom exteriéru a okrem nich máme k dispozícii ešte tretiu základnú verziu. Novinka na medzigeneračne mierne podrástla. Do dĺžky o 5 cm na 4,5 m. Rázvor náprav sa natiahol o 2,2 cm. Auto je širšie o 4,4 cm. A čo je podstatné, na oboch nápravách sme pridali 3 cm v rozchode kolies. BMW tak potvrdzuje, že aj v segmente malých SAV chce zákazníkom ponúknuť typickú radosť z jazdy. Poďme si ale predstaviť už podrobnejšie naše autá. To moje, ktoré má M-Sport balík, je typické charakteristickým predným a zadným nárazníkom, ktorý obsahuje v sebe výrazné veľké nasávacie otvory, ktoré sú doplnené čiernymi lesklými plastami. Tie sa nachádzajú aj v bočnom prahu a čierne leskle sú aj bočné lišty, respektíve strešné nosiče. Interiér auta obsahuje športové sedadlá, M-kový volant, no a takisto aj čiernu stropnicu. Okrem dizajnových prvkov obsahuje M-Sport balík aj adaptívny M-podvozok, ktorý je o 15 mm nižší ako štandardný podvozok. Využíva frekvenčne selektívne tlmiče, ktoré upravujú svoju tuhosť podľa toho, aká jazdná situácia nastane. Ak idete po ceste a padnete s autom do jamy, podvozok zostáva mäkký a odfiltruje túto nerovnosť. Ak chcete ale prejsť zákrutu rýchlo, podvozok stuhne a vozidlo ju prejde bez toho, aby sa zbytočne nakláňalo. Moje auto je orientované viac na nespevnené cesty, čo spoznáte podľa viacerých ochranných doplnkov. Napríklad striebornej lišty spodnej časti predného aj zadného nárazníka. Strieborné lemy dostali bočné prahy a v rovnakej farbe máme streknuté kryty spätných zrkadiel. Lemy okien sú štandardne chrómové, ale vybrať si môžete aj čierne, typické pre M-paket. No a interiér ponúka kombináciu hnedej kože mokka s čiernymi kobercami, aby viac ladil s exteriérovou farbou. Obe naše auta sú vybavené fulletkovými svetlami, ktoré vedia automaticky prepínať medzi stretávacím a diaľkovým režimom a vedia tiež tieňovať auta v protismere. Viacerí z vás si pri pohľade do interiéru určite všimli podobnosť s novým BMW 2 Active Tourer a tá podobnosť nie je náhodná. BMW X1 zdieľa platformu s novou dvojkou Active Tourer, preto aj ponuka motorizácií je veľmi podobná. Benzínové 18i, 20i, 23i, no a naftové 18D, 22 a 23D. Všetky motorizácie okrem 18-kových sú mild hybridné a keď sa chcete dozvedieť viac o mild hybride v novej X1, pozrite si práve video o novej dvojke Active Tourer. V ponuke sú aj dve plug-in hybridné verzie, označované ako 25E a 30E. Základom oboch je preplňovaný benzínový motor objemu 1,5 litra, poháňajúci výhradne predné kolesá. Súčasťou plug-in hybridného systému je tiež trakčná batéria s kapacitou 14,9 kWh neto, no a o pohon zadných kolies sa stará výhradne elektromotor. Keď s plug-in hybridnou X1 jazdíte na elektrinu, je to teda čistá zadokolka, ako sa na BMW patrí. V elektrickom režime prejdete na jedno nabitie 80 až 90 km, čo na plug-in hybrid tejto veľkosti nie je naozaj málo. Mne sa tiež páči, ako technici vymazlili ten plug-in hybridný pohon z pohľadu umiestnenia jednotlivých komponentov. Batéria je ponovom umiestnená pod prednými sedadlami a mierne zasahuje dozadu. Tým pádom palivová nádrž mohla ostať na pôvodnom mieste a má krásny objem 47 litrov, čo je tiež výnimočný objem v tejto triede a hneď o 12 litrov viac v porovnaní s predchodcom.
Vylepšením prešla aj vstavaná palubná nabíjačka, ktorá zdvojnásobila maximálny výkon z 3,7 na 7,4 kW. Plug-in hybrid si tak nabijete na plnú kapacitu za 2 hodiny. Okrem toho po novom viete objednať do X1 plug-in hybrid aj ťažné zariadenie a ťahať za sebou či už brzdený alebo nebrzdený príves. Pokiaľ máte 25E, tak maximálna hmotnosť brzdeného prívesu je 1,7 tony, 30E potiahne až 1,8 tonový príves. Na ťažné zariadenie viete dať aj nosič a bicykel si tak môžete zo sebou zobrať na zadný nosič alebo na strechu, tak ako máme my. X1 plug-in hybrid sa tak stáva oveľa komplexnejším vozidlom pre svojho užívateľa. Pri motorizáciách treba ešte spomenúť, že X1 sa od dvojky Active Tourer, s ktorou zdieľa rovnakú platformu, odlišuje ponukou čisto elektrickej verzie. V duchu hesla Power of Choice, sila výberu, má pomerne komplikovaný názov iX1 xDrive 30 a ako z názvu vyplýva, ide o verziu s pohonom 4x4 s jedným elektromotorom v prednej a druhým v zadnej náprave. Systémový výkon má hodnotu 230 kW, krútiaci moment 494 Nm, a batéria s kapacitou 62,4 kWh vyplňa v podstate celú podlahu auta a zachádza až pod zadné sedadlá na miesta, kde majú ostatné verzie palivovú nádrž. Napriek tomu objem kufra ostal na rovnakej úrovni, aký má plug-in hybrid, čiže len o 10 litrov menší v porovnaní s mild hybridnými motorizáciami. Dojazd na jedno nabitie je 413 až 438 km. Palubná nabíjačka trojfázová má veľmi pekný výkon 11 kW. V prípade rýchleho DC-čkového nabíjania sa viete nabíjať výkonom až 130 kW. Vďaka tomu sa na 80% nabíjete do pol hodinky. Dá sa teda povedať, že každých 10 minút si predlžíte dojazd o 120 km. Do budúcna pribudne ešte jedna elektrická verzia s označením eDrive 20. Tak ako je už z označenia jasné, bude sa jednať o verziu, ktorá bude mať len jeden elektromotor, ktorý sa bude nachádzať na prednej náprave a maximálnym výkonom 150 kW. Čo sa týka batérie, tak tá bude identická ako vo verzii xDrive 30. Do budúcna nám pribudne do ponuky aj palubná nabíjačka s maximálnym výkonom 22 kW, ktorá bude taktiež trojfázová a tým pádom si budete vedieť na plnú kapacitu nabiť váš elektromobil aj v domácich podmienkach za menej ako 3 hodiny. Čo je dôležité spomenúť je to, že drvivá väčšina nových technológií, ktorá sa odhalila s modelom BMW iX, prešla aj do modelu BMW iX1. No a ešte spomeniem jeden fakt, a to je záruka na batériu. Či už sa jedná o plug-in hybrid alebo čistý elektromobil, záruka je rovnaká 8 rokov 160 tisíc kilometrov. No a vyvrátim tým jeden mýtus, ktorý si veľa ľudí myslí, že záruka rovná sa životnosť. Nie je to tak. Životnosť batérie je kalkulovaná na výrazne väčší počet kilometrov a takisto aj rokov. V princípe sa jedná o celú životnosť auta. Ďalším veľkým mýtom, ktorý sa nesie s plug-in hybridmi a elektrickými autami, je poškodenie, teda porucha batérie. Mnohí ľudia si myslia, že keď nastane problém s batériou, treba ju meniť ako celok, čo je extrémna investícia. Ale taká batéria napríklad elektrickej iX1 sa skladá zo 156 článkov a v prípade poruchy treba vymeniť vyslovene len poškodené články, čo je podstatne menší náklad. Keď to prirovnáme ku klasickému spaľovaciemu motoru, keď sa vám pokazí turbo, nemeníte celý motor, ale len konkrétny diel. No a ešte k nabíjaniu dodám, že ku každému autu plug-in hybridu a elektrické verzie dostanete tzv. BMW Flex Charger kábel, veľmi známy, ktorý v podstate supluje wallbox. Stačí vám dokúpiť si trojfázovú koncovku, zasunúť do 380 V zásuvky a viete využívať plný výkon či už plug-in hybridnej alebo elektrickej verzie. Keďže X1 častokrát plní rolu rodinného auta, je dôležité pristaviť sa aj pri objeme batožinového priestoru. Nemild hybridné verzie majú objem 540 litrov, mild hybridy 500 litrov a plug-in hybrid, respektíve elektromobil, má objem 490 litrov. Okrem solidného základného objemu kufra X1 ponúka viaceré zaujímavé riešenia, ako si navýšiť prepravnú kapacitu alebo zvýšiť jazdný komfort na dlhých trasách.
Zadné operadlo je delené v pomere 40-20-40, stredná časť sa dá sklopiť a upraviť na prepravu lyží. Na dlhých cestách si zase viete upraviť sklon operadla kvôli komfortnejšiemu sedeniu. Za príplatok môžete mať dokonca zadné sedadla posúvateľné v rozsahu 13 cm. Keď máte ešte malé deti, ktoré nepotrebujú toľko miesta pre nohy, si týmto spôsobom viete navýšiť prepravnú kapacitu o 50 až 100 litrov. Tak ako sme už na začiatku videa spomínali, nová X1 má veľmi podobný interiér s dvojkou Active Tourer. Pred vodičom sa teda nachádza 10,25 palcový displej a v strede máme 10,7 palcový displej. Keďže tu nemáme ovládacie tlačidlo iDrive, všetky prvky nastavujeme priamo dotykom na stredovej obrazovke. Čo je ale veľký rozdiel oproti novej dvojke Active Tourer, tak to je head-up displej. Nová X1 má plnohodnotný head-up displej, ktorý projektuje všetky údaje priamo na čelné sklo, čo je riešenie, na ktoré sú zvyknutí a veľmi ho obľubujú zákazníci BMW. Áno, už aj interiér X1 je supermoderný v štýle súčasných modelov značky BMW. Ubudli nám haptické tlačidlá, čo je ale dôležité, k základným ovládacím funkciám sa dostanete rýchlo a jednoducho. Ventiláciu, klimatizáciu máte stále na centrálnom displeji. K svetlám, navigácii a asistenčným systémom sa dostanete prostredníctvom jediného tlačidla. Prejdeme si aj jazdných a parkovacích asistentov. Už v základe má každá X1 asistenta pre núdzové zastavenie, sledovanie jazdných pruhov, prípadne ak niekto náhodou opustí jazdných pruh bez toho, aby dal smerovku, vozidlo sa automaticky vráti do pôvodného pruhu. Takisto je v sérii asistent pre udržiavanie rýchlosti alias tempomat. Čo sa týka parkovacích asistentov, tak v základe máme asistenta parkovania, ktorý má predné a zadné parkovacie senzory, zadnú parkovaciu kameru a je schopný auto zaparkovať či už priečne alebo pozdĺžne samostatne. Okrem toho má ešte zaujímavú funkciu asistent cúvania. Auto si vie zapamätať posledných 50 metrov smerom jazdy vpred, ktorú vodič absolvoval rýchlosťou nižšou ako je 36 km hodín. Následne vie vycúvať auto samé bez toho, aby do toho zasahoval vodič po tej istej trajektórii späť. Naše vystavené auto má navyše parkovacieho asistenta Plus, ktorý okrem zadnej kamery pridáva aj prednú a dve spätných zrkadlách, čiže 4 celkovo. Za ďalšie je tu tzv. Funkcia rekordéra, vďaka ktorej vie zaznamenávať posledných 40 sekúnd jazdy, čo sa vám zíde v prípade nehody. Nahrávanie viete spustiť manuálne alebo automaticky. Vozidlo si vie zapamätať 10 40 sekundových klipov, ktoré si potom môžete nahrať cez USBčko na kľúč. Ja ešte doplním jazdných asistentov. K dispozícii máme za príplatok 3 rôzne úrovne. Základný driving asistent obsahuje v zadnej časti auta dve radarové jednotky, ktoré sledujú priestor za vozidlom. Máš teda k dispozícii rôznych asistentov, ktoré sledujú napríklad mŕtvý uhol, prípadne ak by si sa chcel preradiť z pruhu do pruhu, auto ti dá o tom informáciu, prípadne ak by si napriek tomu pokračoval v smere do druhého pruhu, vráti ťa naspäť. Druhým stupňom je Driving Assistant Plus, čo nie je nič iné ako adaptívny tempomat s funkciou Stop and Go, takže auto sa vie zastaviť a znova rozbehnúť samé bez toho, aby do toho zasahoval vodič a maximálne si vieš nastaviť rýchlosť 180 km v hodine. Na úplnom vrchole je Driving Assistant Professional, ktorý obsahuje v sebe driving asistenta, čiže má v zadnej časti dve radarové jednotky a obsahuje ešte ďalšie radarové jednotky v prednej časti, ktoré umožňujú využívať takisto adaptívny tempomat, ale aj ďalšie pokročilé funkcie. Napríklad, pokiaľ sa človek nachádza v kolóne, ktorá ide pomalou rýchlosťou, auto dokáže sledovať vozidlo priamo pred sebou a nasledovať presne jeho trajektóriu, čiže nevenuje sa len pruhom, ktoré sú nakreslené na ceste, ale vyslovene kopíruje trajektóriu auta pred sebou. Takisto pokiaľ ide človek na diaľnici, auto vie same vykonať predbiehací manéver, stačí len podržať páčku smerovky, auto si skontroluje priestor vo vedľajšom jazdnom pruhu a samé sa do neho presunie. Pokiaľ sa už ukončuje tento predbiehací manéver, stačí vykonať to isté len opačným smerom, opäť si auto skontroluje priestor a vráti sa do pôvodného jazdného pruhu. Dolu vidím veľkú konzolu na bezdrôtové dobíjanie mobilného telefónu. Dajú sa nejaké funkcie ovládať aj mobilom? Tak toho je naozaj veľa. Každé auto, ktoré má
vo svojej výbave komfortný vstup, má automaticky digital key, čo je digitálny kľúč, ktorý je uložený v mobilnom telefóne. Vieš si tak auto odomknúť, uzamknúť, ale takisto aj naštartovať a realizovať celú jazdu bez toho, aby si mal pri sebe fyzický kľúč. Okrem toho, vďaka aplikácii My BMW vieš viaceré funkcie ovládať mobilom. Vieš si skontrolovať stav auta, kde sa auto nachádza, vieš si poslať navigačný cieľ priamo do auta, no a takisto si vieš auto predchladiť, respektíve ventilovať. Ak máš ale plug-in hybrid alebo elektromobil, tak tam si vieš naozaj v zimnom období auto predhriať, v letnom období predchladiť, pretože sa ti spúšťa kompresor klimatizácie. Čo je ešte veľkou zaujímavosťou a novinkou, vieš si sledovať v aplikácii stav auta, či je potrebný nejaký servisný zásah a priamo cez aplikáciu si vieš poslať požiadavku do servisu na to, aby tvoje auto už zaevidovali a vykonali na ňom servis. Áno, mobil sa stáva stredobodom nášho života, neustále pribúda funkcií, ktoré prostredníctvom mobilného telefónu vieme ovládať aj v aute. Ja ešte k predhrievaniu a predklimatizovaniu vozidla dodám, že odporúčam to využívať každému budúcemu majiteľovi hybridných a elektrických verzií, hlavne vyhrievanie v zime, aj keď auto nebude pripojené na kábel. Okrem toho, že je veľmi príjemné nastúpiť do vyhriatého auta, pripravujete tým v zime na jazdu aj batériu. No a ja som už pripravený na jazdu tiež, na testovanie. Ešte mi Vlado povedz, kde cenovo X1 začína. Nové BMW X1 začína aktuálne na cene 39 650 eur za verziu S-Drive 18i. Všetky ďalšie informácie môžete nájsť na stránkach www.bmw.sk, kde si môžete vozidlo taktiež nakonfigurovať, alebo môžete požiadať najbližšieho dílera o testovaciu jazdu, prípadne o zaslanie ponuky pre vaše ideálne vozidlo. A to bola definitívna bodka za X1 na dnes. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa niekedy opäť na budúce. Ahoj!